po takom vzore aj na iných univerzitách, doma aj v zahraničí to už bolo bežné, že mali študenti takúto oddychovú zónu, ktorú môžu využiť, lebo vieme, že študenti si tak naskladajú ten rozvrh, že sú tu celý deň od rána do večera a vlastne môžu využiť tento priestor, jednak tú časť kuchynku by som to nazval a druhú časť oddychovú, kde môžu teda buď oddychovať alebo sa pripravovať na ďalšie hodiny, ktoré budú mať a nemusia ísť do mesta a niekde po tých nákupných centrách túľať, ale môžu zostať vlastne tu. Čiže preto sme sa vtedy rozhodli pre túto miestnosť, bola to pôvodne to laboratórium, ktoré sme vtedy takýmto spôsobom upravili a samozrejme to, čo sa používa, tak sa aj opotrebováva, čiže pri prvých kontaktoch s vami sme otvorili aj túto otázku a som veľmi rád, že okrem tej vašej hlavnej činnosti, čo som čítal na stránke, že ste lídrami v oblasti logistiky, sa venujete aj vlastne kvalitneniu života a priestorov pre mladých ľudí na fakultách a na univerzitách. Takže mi dovoľte, aby som naozaj srdečne poďakoval a verím, že tá spolupráca bude pokračovať ďalej a že táto miestnosť bude plniť ten účel, na ktorý je určený. Ja som o tom presvedčený, lebo doteraz to tak bolo, aj keď to bolo v tom covidovom období, ale postupne, ak sa tie opatrenia uvoľňovali, tak študenti naozaj začali využívať tento priestor a verím, že tento priestor aj využívať budú. Takže poďakovanie patrí predovšetkým vám. Ďakujem.